3D tlač predstavuje výrobu dielov vrstvu po vrstve, napríklad z prášku či drôtu, namiesto metód odoberania materiálu. Pôvodne bola 3D tlač určená na tvorbu prototypov, ale teraz sa využíva aj v malosériových výrobách a pri vývoji náhradných dielov. 3D tlač hrá významnú úlohu v udržateľnosti, keďže dnešný trend smeruje k odľahčovaniu v snahe znížiť spotrebu energie v letectve, medicíne a automobilovom priemysle. Výhodnou voľbou je predovšetkým v oblastiach, kde je potrebná špecifická konštrukcia, napríklad v medicíne. Samotná tlač sa odohráva v uzavretej komore naplnenej veľmi čistým inertným plynom. Takto kontrolované podmienky minimalizujú obsah škodlivých nečistôt. Atomizácia kovových materiálov pomocou dusíka a argónu umožňuje výrobu vysokokvalitných práškov vo veľmi úzkej tolerancii veľkosti častíc. Táto metóda sa hojne používa, pretože sa pri nej dosahuje vynikajúcich geometrických, povrchových a fyzikálnych vlastností výsledného produktu. Väčšina dielov po vytlačení ešte vyžaduje tepelné spracovanie pre zníženie pnutia a zlepšenie mechanických vlastností. Izostatické lisovanie za tepla, HIP, využíva kombináciu zvýšenej teploty a vysokotlakovej atmosféry veľmi čistého argónu pre minimalizáciu porozity a dutím vytlačeného dielu. Pre viac informácií nás kontaktujte na airproducts.com/3D.